Ahojte čitatelia TechPods.sk. Tuto jeseň sme si pre vás pripravili niečo fakt špeciálne. Rozhodli sme sa dlhodobo otestovať jeden z najodolnejších smartfónov na svete, a to CAT S60. CAT S60 sme recenzovali už pred pol leta, takže našu celú recenziu si môžete prečítať na našej stránke www.techpods.sk. No ale v redakcii sme si povedali, že takýto smartfón by mal určite zmysel testovať aj dlhodobejšie. Pre tých z vás, ktorí nevedia, tak CAT S60 disponuje funkciami ako termokamera alebo vodotesnosť až do hĺbky 5 metrov. No, tak sme si zbalili taky paky a rozhodli sme sa cestovať trošku na východ od Slovenska, kde si myslím, že sú úplne ideálne podmienky na testovanie. Pre tých z vás, ktorí sledujú náš Facebook, určite už viete, kde sa nachádzame. Pre tých z vás, ktorí nie, tak vám dáme menšiu indíciu teraz. Áno, dámy a páni, CAT S60 sme sa rozhodli testovať práve v Rusku. Najbližšie mesiace sa môžete tešiť na videá, fotografie alebo články z dlhodobého testovania tohto super smartfónu. Ja vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!